Mami. Čítame, ukáž ako maminke, ukáž ako čítame. Treba, aby sme boli zavretí. Donesem tú knižku. Tu s tými zvieratkami. Chceš ísť variť? Dudku von, Dudku von. Kuchári predsa nemôžu mať dudku. Ideme si tuto. A toto čo je? Gaga. Kačička robí gaga. A čo je toto? Hviezdička. Počkaj. Gaga, kačička. A toto je kvietok. Kvietok nerobí nejaké zvuky. A toto čo je? Bába, áno, to je ovečka. Ovečka. A toto, to sú nejaké kružky. A toto je myška. Myška robí ako? Squeak. Adamko, ako robí krávička táto? No to bolo dlhé mu. A prasiatko? A prasiatko ako robí? A už vieme ďalšie. A ako sa povie žaba? Tu sa pozri sa, tu je. Jusis. Tu je. Čo to je toto? Čo je toto? A čo je to? Ako robí had? Wow, super. Adamuško, a ukáž ako robí tiger. Ako robí tiger? Ale ručičkami ukáž. Máme ukáž, do foťáku. Ukáž, ako robí tiger. Chb, tomu nerozumiem. Čo je chb? Aňo, chceš si čítať? Žaba. A ako sa ty voláš? Ako sa ty voláš? Tak sa nevoláš. Ako sa ty voláš, Adamko? A kto je toto tu? Kto je toto? To není Ada, kto je toto? Aha, toto je Adam. Kto je toto? Mami. No, toto je mami a toto je? Nie, ako sa ja volám? Nie, ja sa volám? Ty sa voláš Adam. Ako sa ja volám? Nie, ja sa volám? Daddy. Ako sa ja volám? Poďte, ja sa nevolám Adam. Ty sa voláš. A kto je toto? Mami. A kto je toto? Tati. Tak.